Ku každej žene potrebný je kľúčik. Hrdzavý, malý s vylomeným zubom. A je ho ťažké nájsť. Zapadol niekde v detstve. Viem, nie na to dali ste mi slovo, aby som mudrovala nad večnosťou chrústa. Je deň, čo v ústa chutí vanilkovo. A ďalší taký, ako dneska je. Ujedá život z duše, ako chleba. Každý deň za krajec. Nedá sa nebáť v tomto zbytom svete. Môžete však báť sa, že aj vám povedia raz zradca. Zavinú do reťazí ako sny každej z vás. Na každé nebo potrebný je kľúčik. Nedá sa prísť len tak a sadnúť k poslednej z večerí. Dnes svoju dušu ako psa hladom mučím. Som hluchá, dlho som počúvala a nečakajte, že vám uverím. Ja som dnes hlavné číslo v programe. Kráľovná hriechu. Kriku požiar. Dôvod na amen. Za lásku zradu dostávam a preto je vo vás odpustenie, o ktoré dnes nežiadam. Kajúcnej zlosti pýtajte sa pána, kto je tá, čo ju každý súdi. Manželka, dcéra, matka, Juliana, jedna z vás? Z ľudí? Príliš malých na to, aby súdili. Na každé ústa potrebný je kľúčik, viem. Nie na to ste mi dovolili povedať niečo na záver, aby som kázala, čo ženám neprislúcha. Len niečo vo mne, malé, zbité, boľavé, pýta sa von. Počúvate len na pol ucha, vravíte o zrade, hľadáte viníka. Je tu on a pred ním si neskriete tvár. V spánku si kľakne k vašim nohám, zhorkne vám med a zvlhne dohán. Budete kráčať dušou bosou po strnisku nekončiacich spomienok. Nie, nevyhrážam sa. Iba stojím vo dverách. Za chrbtom majster Kat, čo zo mňa spraví oltár vášho studu. Narodím sa druhýkrát a budú mešťania musieť so mnou večne žiť. Prišli ste dnes, aby ste ma stihli uvidieť, zmiznúť. Ako dym. Ako čas stojím. Odmeraná. Zradená Juliana. Nič to. Iba stratila som kľúčik. Tak dávno, že si nepamätám, či som ho vlastne mala. Lebo tam ho niekto schoval. Úplne. Na dne. Len teba ešte vyzývam. Sklamaná pravda. Dnes si sa tu myhla. Ale kážem ja. Tu, pod pódium. Skuč mi. A kto z vás si myslí, že tá pravda vyhrá? Nech aj ďalej štrngá kľúčmi.